diváci a milí diváčky. Moje meno je Veve a ja vás vítam u dnešného prvého videa, ktorý bude s webkamerou, ak ma teda vidíte. A my sme sa teda rozhodli, no ja som sa teda rozhodol, že budem natáčať pravdepodobne tento super, akože fakt super server. Bude to prvý diel a teraz som sa rozhodol, že to budem natáčať na práve tomto serveri, ktorý je vyvolený. Ako niektoré servery, ako Game Team som tam natočil len také minihry. A neho som mňa teraz Portal, čiže stáhnil sa na mňa veru Portal a ubije ma. Fašista, nehaj, daj ma pokoj. Choď pracovať pre Hitlera. OK, tak my ideme. Ja by som si naťažil drevo, no nemám žranicu, tak niečo si s tým spravím. Mám žuvačku. Fuj, na si ju preč. A ideme teda to. Hodíme to sem. Zobereme si to. To je krásne to drevo, to normálne, že zízam. Mám zapnutý texture pack. Chcel som zapnúť inakší texture pack a to by mi lagovalo jak svinia. Tak som sa rozhodol, že som si tento vybral. Ach, všetky sú vždy také kruté. Ja si vypnem asi chat. To. Ja si ho vypnem. Ale viete čo, dám si ho inak. Bo nebudete sa tu môcť babrať. Tak to by to stačilo si 49%, aby mi to nespamovalo. Alright, tak musím teraz nájsť... dobre. Musím teda crafting. A nemám síce ako... Prepačte. Nemám platinný Minecraft, lebo ten si kúpim niekedy až tak júni, alebo júli. To video bude krátke, pretože sa ponáhľam ešte spraviť ešte natáčať Annihilation, čo možno natočím, čo ešte neviem. A niečo na to. Tak vykúpim peknú dierku, ktorú robím vlastne rukami, lebo to bude lepšie. A napíšem len, že... OK, ideme. Ďalej kúpeme ako nejakí baníci, ktorí tu u nás pracujú. Takže napíšem. OK, takže... Táto. Už tu máme krásny kameň, ktorý sa nám tu vynoril ako nejaký bobor. Alebo neviem, ako to teraz volá sisel. Skôr sisel, lebo pri polských hraniciach a slovenských to sisle, nie? Ja moc nepozerám akože správy, ste niektorí takí. Nepozerávate. Bože. Ježiš, ten sprostý crafting, že crafting to je už normálne šibe. Crafting som tam nehal, ale už nejdem, pretože na to kašlem. Mám málo dreva, tak sa mi moc nechce akože míňať, tak poď. No takže no, to milí diváci, takže to nie je moc dobré. Tak si vyrobím len z dreva nejaké paličky a urobím si z toho takú motiku. Getting an upgrade. Takže mi ňou úplne to hotové. Dobre. Už by sme to mali mať. OK. Pozrieme sa len koľko natáčame. OK, takže to už by mal byť koniec. Ospravedlňujem, že to bolo také krátke, ale ja sa už ponáhľam. Toto bol taký začiatok. Jo, železo, tak to ešte natočím, kým vyťažím to železo. A dúfam, to nebude lava, čo pochybujem. Nie je to lava, dobre. Tak ja budem potom hrať mimo kamery a potom budem znovu natáčať. Takže je to vlastne taký vlog aj gaming. Lebo som chcel dať challenge, len môjho kamarátka teraz na voľmile. Ale potom poviem. Tak, toto je z tohto videa asi všetko, milí kamaráti a diváci. Ja sa s vami lúčim, ale neskončíme. Ešte dneska natáčam Annihilation, ktorý budem vlastne sám natáčať a budem strangeovať. Do komentárov mi napíšte, čo som mal natáčať a ho vylosujem s mojím kamarátom, ktorý tu teraz bohužiaľ není. Ale na budúce to určite bude. Tak, ja vás zdravím, milí diváci, a prajem vám príjemný víkend. Tak, čuste.